6 rokov neuzrela moja brada svetlo sveta. A dnes prišiel ten deň, kedy vlastne prišiel šerif do mesta. Ježišmarja. Klobásky nemáte. Je úplne, ako by si prišiel, zazvonil a predával nám čípr salám. Ja nepoznávam sám seba. Nemáš mužnú bradu? Ja mám konečne dvoj bradok, susedko. Pán sused. To piče. Lásko, počíte nás. Ty ako hodnotíš moju bradu? Čo si setka? Ty si chudne mal hrať vedúci. Vedúci, prišiel som vám spraviť vodovodcu skôr. Čo po maďarsky? Jo, na pot. No, cítim domovinu od teba. Je to sympatické, obladol si a tá brada je fakt na. Akože čo je teraz brada? Ale vieš, ty keď máš ona je taká keď máš bradu, tak ju máš dopredu. Je špicatá, že? Vieš, a zaraz sa oholí, iba že tam čakáš, že máš tam nejakú bradu, ale zaraz sa oholí, iba že buj. Nič. Ja by som si nechal ešte na zobe ešte vyhodiť obočie. Teraz aspoň vieš, že keď nejakej babe sa budeš páčiť, tak kvôli srdiečku. Mustáš. Čo je, šéfko? Teba prišla v kozačka? Ty si Matúš z minulosti. Ja mám ešte Movember v... Som ťa zahambil s mojim mustášom. Kokos, vyzeráš, ako keby si splavoval vák v Poľsku. Ty goral jeden. Ja som momentálne muž mnoha tvári. Môžem mať takú okruhú hlavu zrazu. Toto je pozadie. To je pozadičko podľa mojho gusta. Dobrý susedko. Najskôr Stalina, potom Hitlera. Teda Čeplina. Veda to. Práv si Čeplina. Čeplina. Práve som zažil fakt divný pocit. Prvýkrát za 6 rokov mi vietor oblízol moju bradu. Normálne cítim chlad na mojej brade. Možno zrozumieť sa odpadne. Mega si to sa retro spravil. Tvoje fúzy normálne nejdu tvoje. Sú to moje fúzy? Čože? Neviem, ty Stano Dančiak, okuliare mi trošku vyrušujú, ale vyzeráš ako Tommy Cash. Tak to je ďalší pozitívny kompliment, či nie? No. Chiapim brex Ferrari, ma vizibol Ferrari. Nazdar, pane. Úprimný názor. Vyzeráš jak doktor Fritzl z ťažkého rakúskeho nemeckého porna, ktorý zamyká svoje obete, malé detičky. Páčim sa ti? Odpadla som z teba. Chcela by si so mnou znova chodiť? Vyzeráš inak, ako som ťa videla naposledy. A... V tomto dobe sme úprimní, hej? Takže mám sa do toho. Pokojne. No vyzeráš na 40. Čo? Aj mi typovali 18. A tu budeš ti musieť teraz. Nie, teraz ešte si ostrihať zajtra Čaplina. Ale Čaplina. Čo, nie sme predsa... Ty si hnusný náček. Náček. PewDiePie, fuj. Čistý PewDiePie. Fuj! Čaplin. Taký Čaplin iba. Saiyan's hair does not change from the day we are born, with the exceptions of beards and moustache.